sobotu 28. septembra sa začala sezóna aj pre žiarske volejbalistky. V prvom zápase privítali ženy žiarskeho volejbalového klubu Celok VA Uniza Žilina. Volejbalový klub má za sebou letnú prípravu. Počas nej zarezonoval najmä úspech mladých žiarskych volejbalistiek v projekte nadácie Slovenského olympijského a športového výboru s názvom Ukáž sa. Mladé volejbalistky poslali do súťaže svoje video, s ktorým bojovali o hlasy divákov. Napokon získali 11 104 hlasov, čo im vynieslo druhé miesto a fantastickú finančnú odmenu 8 000 eur. Žiarske ženy nastúpili na zápas so Žilinou v omladenej zostave, ale s pomocou dvoch ostrieľaných hráčok, hrajúcej trenérky Eleny Rosenbergovej, a po roku sa vrátila aj Eva Haringová. Do vedenia v zápase sa dostala Žilina, ale domáce hráčky s ňou držali krok. Potom sa do vedenia 5-4 dostali Žiarčanky. Domáce hráčky si vedenie udržali až do konca prvého setu, ktorý napokon vyhrali 25-22. Druhý set začali lepšie Žilinčanky a viedli už 5-0. Potom sa Žiarčanky dotiahli na rozdiel jedného bodu 6-7. V ďalšom priebehu setu mali Žilinčanky navrh a napokon ho vyhrali 25-18. Na sety bolo 1-1. V treťom sete boli Žiarčanky najdominantnejšie a vyhrali ho 25-11, čím sa opäť dostali do vedenia 2-1 na sety. Úvod štvrtého setu bol vyrovnaný, potom sa však do vedenia dostali Žilinčanky. Napokon boli vo vyrovnanom sete úspešnejšie hostujúce hráčky Žiliny a vyhrali ho 25-21. Na sety bolo 2-2. O výsledku sa tak rozhodovalo v piatom skrátenom sete. V úvode viedli Žilinčanky, potom Žiarčanky. Záver rozhodujúceho setu však lepšie zvládli Žilinčanky a vyhrali 15-13 a tým celý prvý zápas 3-2. Tešíme sa z výhry, aj keď 3-2, ale z výhry. Bol to prvý zápas, bolo to nervózne, množstvo chyb jednoduchých, individuálnych, ale myslím si, že máme pred sebou ešte dlhú sezónu, veľa trénovania. Tento prvý zápas nám ukázal, na čo musíme pracovať, takže máme čo robiť a sezóna je dlhá pred nami. Dnešný zápas hodnotíme veľmi kladne. Bojovali sme, určite nám pomohla aj Evka Haringová, ktorá sa zase pridala ku nám. Máme mladé hráčky, ktoré hrajú vlastne aj za kadetky a chcem ich všetky pochváliť. Naše ciele je veľa hrať, lebo toto máme vlastne ako doplnkovú súťaž pre kadetky, tak aby sa tu vyhrali a zahrali si dobré zápasy. V druhom zápase boli úspešnejšie Žiarčanky a po kolektívnom výkone ho vyhrali 3-0. Po setoch 26-24, 25-20 a 26-24.